nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și părtășirea Duhului Sfânt să fie cu voi toți. Și cu Duhul tău. Iubiți credincioși, ne-am adunat la hramul Bisericii, aici din Horia, și patronul acestei comunități este Ignatius de Loyola. Exemplul lui ne arată cât de important este providența lui Dumnezeu în viața noastră. Dacă ne facem vrednic în fața lui Dumnezeu, atunci Bunul Dumnezeu ne hotărăște misiunea pe care o avem de îndeplinit în familie, în societate și în lume. Cu mare drag salut pe Părintele Slovac Iaroslav Crânca, care a venit aici între noi pentru a rosti învățătura divină în limba slovacă pentru enoriașii de slovaci aici în Horia și pentru cei care au venit să sărbătorească alături de noi. Ich begrüße, liebe Gläubige in deutsche Sprache. Wir leben in einer Zeit der Superlative. Die Wirbelsprache prägt unseren Alltag. Wir sind von besten Dingen umgeben und leben im Überfluss. Das setzt uns umgekehrt unter Druck, weil auch wir den großen Ausdrücken, die an uns gestellt werden, genügen wollen. Ganz ähnlich ging es im 16. Jahrhundert der heiligen Ignatius von Loyola. Er wollte der Beste sein, bis er unvermittelt durch die Verwendung zum Innehalten gezwungen wurde. Fortan wollen er Gott suchen und immer näher kommen, Christus nachfolgen und ihn in die Welt bringen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás zdravím pri dnešnej svätej omši a zároveň pri odpustovej slavnosti, ktorú sme sa zišli oslaviť na úctu svätého Antona Ignáca z Loyoli, ktorého sviatok bol práve včera. Jeho životný príklad poukazuje na to, že akú dôležitosť, aký význam má Božia prozreteľnosť, ak sa staneme hodnými Božej lásky, Božej milosti, tak Boh dokáže cez nás vykonávať veľké veci v tomto svete, do ktorého sme poslaní, aby sme tu nažili a svedčili o Ježišovi Kristovi. Týmito myšlienkami pripravme sa na slavenie svätej omši a oľutujme úprimne všetky svoje hriechy. Fraților, să pregătim sufletele pentru a asculta cu vrednicie mesajul divin și pentru a celebra la Sfintele Taine. Der allmächtige Gott erbarme sich unserer und die Sünder nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Soul.
lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast den heiligen Ignatius von Loyola berufen, in der Nachfolge Christi zu größeren Ehre deines Namens zu wirken. Lass uns nach deinem Beispiel und mit seiner Hilfe aufhalten den guten Kampf bestehen, damit wir auch im Himmel den Siegenkranz empfangen. Dumnezeule care l-ai rânduit pe Sfântul Ignațiu de Loyola să lucreze în biserică spre mai marea gloria a numelui Tău, prin mijlocirea și exemplului, dă-ne te rugăm harul, ca purtând pe pământ lupta cea bună, să ne învrednicim a primi cununa biruinței alături de El în ceruri, prin Domnul nostru Iisus Hristos, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește unire cu Duhul Sfânt în toți vecii vecilor. Amin. Luați loc. Citire din cartea Leviticului. În zilele acelea, Domnul a zis lui Moise, pe muntele Sinai, să numere 7 săptămâni de an, de 7 ori 7 ani, în zilele acestor 7 săptămâni de an, vor fi 49 de ani. Să faci să sune trâmbița răsmătoare în luna a 7-a, în ziua a 10-a a lunii, în ziua împărtășirii să sunați cu trâmbița în toată țara voastră. Să consacrați anul a 50-lea și să vestiți libertatea în țara până pentru toți locuitorii ei, să fie pentru voi un an jubiliar, fiecare din voi să-și primească înapoi proprietatea și fiecare să se întoarcă în familia lui. Anul a 50-lea să fie pentru voi un an jubiliar, să nu semănați, să nu secerați ceea ce crește de la sine și să nu culegeți via netăiată. Este jubileul să fie sfânt pentru voi. Să mâncați din roadele câmpului. În acest an jubilear fiecare să se întoarcă la proprietatea lui. Dacă vindeți ceva apropielui vostru, sau dacă cumpărați ceva din mâna apropielui vostru, nimeni să nu-l înșele pe fratele lui. Să cumpere el de la apropiele tău, numărând anii după anul jubiliar, iar el să-ți vândă numărul anii în rod. Cu cât vor fi mai mulți ani, cu atât să ridici prețul, și cu cât vor fi mai puțin ani, cu atât să-l scazi, căci el îți vinde numărul anilor de rod. Nimeni să nu se înșele pe aproapele lui și să te temi de Dumnezeul tău, căci eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. Cuvântul Domnului. Lesung aus dem ersten Brief an die Korinther. Schwestern und Brüder, ob ihr esst oder trinkt oder etwas anderes tut alles zur Verherrlichung Gottes. Gibt weder Juden noch Griechen noch der Gemeinde Gottes Anlass zu einem Vorwurf. Auch ich suche allen in allem entgegenzukommen. Ich suche nicht meinen Nutzen, sondern den Nutzen aller, damit sie gerettet werden. Nehmt mich zum Vorbild, sie wie ich Christus zum Vorbild nehmen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott.
S Ježišom išli veľké zástupy. Tu sa obratil a povedal im: ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, deti, bratov, sestry, ba aj svoj život, nemôže byť mojím učeníkom. A kto ide za mnou, a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojím učeníkom. Ak niekto z vás chce stávať bežu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklad, či má na jej dokončenie, aby sa mu potom, keď položí základ a nebude ju môcť dostavať, nezačali všetci, čo to uvidia, posmievať. Tento človek začal stavať a nemohol dokončiť. Alebo keď sa kráľ chystá do boja s iným kráľom, či si najprv nesedne a neporozmýšľa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý ide proti nemu s 20 000. Ak nie, vyšle posolstvo, kým tamten ešte je ďaleko, a prosí o podmienky mieru. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť mojím učeníkom. Počuli sme slovo Pánovo, chvála Tebe, Kriste. Pre slova svätého Evanjelia nech Boh zmije všetky naše previnenia. Milovaní bratia a sestry, slávime sviatok na úctu svätého Ignáca z Loyoli, ktorý je ináč veľmi vynikajúcim človekom našej katolíckej cirkvi. A to preto, lebo je aj zakladateľom rehoľnej spoločnosti, ktorá sa nazýva Ježišova spoločnosť, Societas Jesu po latinsky. A táto rehoľa v priebehu časov veľmi veľa prispela k tomu, že bránila pravdivosť učenia katolíckej cirkvi. Počas histórie boli všelijakí ľudia, ktorí sa snažili to dobré, to správne učenie niekedy troška aj zmodifikovať, zmeniť, alebo usilovali sa niečo svoje položiť na miesto učenia cirkvi. A táto rehoľa, ktorej zakladateľom je Ignác z Loyoli, veľmi veľa sa usilovala, aby bránila pravdivosť učenia, aby zostala v spojení so Svätým Otcom a s učiteľským úradom katolíckej cirkvi. Keď máme sviatok niektorého svätého, tak vždy sa zamýšľame nad tým, že aký to bol človek. Svätý Ignác žil kedysi v 15. 16. storočí, narodil sa v Španielsku. Zo začiatku vo svojom živote nebol kňazom a nebol ani veriacim človekom, ale bol vojakom. Toto bolo jeho hlavné povolanie. Potom neskôr sa oboznámil s kresťanským učením, prijal vieru v Ježiša Krista, dal sa pokrstiť a stal sa z neho vynikajúci človek. Pre Svätú cirkev, ktorý napísal mnohé pekné, zaujímavé diela, najmä na meditovanie, sú veľmi vynikajúce. Keď chce človek prehlbiť svoj vzťah s Bohom, tak je dobré, aby prečítal jeho diela, aby nad nimi porozmýšľal, aby sa do nich zahlbil, a vtedy človek objaví, že aké nádherné je to, keď veríme v Boha,
keď sa usilujeme plniť jeho voľu, keď sa usilujeme vždy zostať v posvedzujúcej milosti, aby náš život bol na Božiu slávu. Hlavným motom rehole, ktorú založil svätý Ignác, je všetko na väčšiu Božiu česť a slávu. Po latinsky to majú povedané, napísané Omnes ad magnam Dei gloriam. Toto je ich moto a na toto sa usilujú zakladať všetko svoje učenie, čiže usilujú sa o to, aby to, čo vykonávajú, to, čo žijú, to, čo prikazujú, slúžilo nie im na slavu, ale na Božiu slavu. A k tomuto sme aj my povolaní už vo sviatosti krstu, aby sme žili náš život na tejto zemi, ale nie preto, aby my sme boli vychvaľovaní, nie preto, aby my sme boli oslavovaní, nie preto, aby my sme sa stali nejakými ľuďmi, ktorých budú iní obdivovať, ale preto, aby celý tento náš život, naša práca, naša činnosť, všetko, čo vykonávame, bolo na Božiu česť a slávu. Čiže k tomuto sme aj my povolaní, čo svätý Ignác prikazuje svojim spolubratom v rehole. Ináč jeho rehoľa sa nazýva iným pomenovaním jezuiti a aj v dnešnej dobe v našej cirkvi máme veľa všelijakých rehoľ. Spomedzi nich asi taký najvýznamnejší, môžeme povedať, že dobrí a potrební sú všetci, významní sú všetci, ale taký najviac pripravenejší, alebo iným slovom povedané najšikovnejší, sú vždy jezuiti, ktorí aj dnes vynikajú v tom, že sú veľmi dobre pripravení, majú hlboké teologické vzdelanie a takisto aj ich duchovenstvo a ich spiritualita je veľmi vynikajúca. Každý svätý sa stal svätým preto, nenarodil sa svätým, ale stal sa ním preto, lebo sa usiloval spolupracovať s Božou milosťou. A k tomuto zasa aj nás vyzýva kresťanské učenie, že v priebehu nášho pozemského života tiež sa máme chrániť toho, čo je pre nás škodlivé, a najmä máme sa chrániť hriechu, lebo pre hriech veľa razy sa dostávame do nepriateľstva s Bohom. Samozrejme aj medzi sebou niekedy sa znepriateľíme. Vyzývaní sme teda, aby sme usilovali sa zotrvávať v tej posvedzujúcej milosti, čo nie je celkom ľahké. A svätí sú tí ľudia, ktorí nám ukazujú, že aj keď nám sa to zdá nemožné, predsa je to možné, ak sa človek o to usiluje a to chce. Lebo vlastne aj svätí boli ľudia, ako sme my, aj oni mali svoje chyby, aj oni mali svoje nedostatky, mnohí spomedzi nich mali aj hriechy, ale vedeli ich úprimne oľutovať, vedeli sa k Bohu vždy obrátiť, u ňoho hľadať odpustenie, zmilovanie, čiže vždy našli milosť u Boha, spolupracovali s Božou milosťou a preto sa stali svätými, preto sú pre nás príkladmi, ktoré my máme napodobňovať a najmä nasledovať. Svätí sú ináč naši dobrodinci. Sú naši dobrodinci preto, lebo cirkev nás učí, že oni sa za nás prihovárajú u Boha. Tým, že sú svätí, to znamená, že dostali sa do spoločenstva s Bohom, tešia sa jeho prítomnosti,
dosiahli veniec večného života a oni tiež za nás orodujú, aby nám Pán Boh dával potrebné duchovné dary, potrebné požehnanie, aby sme aj my obstali v boji so zlom, v boji s hriechom a tiež sa mohli niekedy dostať do ich spoločenstva v nebi. Čiže svätí sú naši dobrodinci, ďalej svätí sú naši dobrí priatelia, preto, lebo sú nám blízki. Aj oni žili pozemský život, ako ho žijeme my, aj oni bojovali so svojimi slabosťami a stali sa Bohu milými a toto vlastne nám ukazujú, že nech sa aj my usilujeme o takéto niečo, stať sa Bohu milým našim životom, našim správaním a takisto aj našou kresťanskou vierou.